dostala, Anežko. Ahojte. Tak, čo budeme robiť? To už je ten skrabený. Ak ste zažili svoje Vianoce, ja skvelé. Chcete vidieť aj, čo som dostala? Poďme. Prečo nie? Svoju bednu som musela premiesniť. Poďme sa pozrieť. Prvá vec, čo som dostala, bol taký šklišmelú koko. Tam bude mať kamaráta. Tu je ďalší staknacík. A tuto som dostala také nafarbovacie na hlasy. Takáto mikina, Miraculous mikina, potom takáto pokladničku a také pyžamko aj so súpravou. A toto iba teplaké. Takúto sukňu s tričkom a lepková patrová ponožky. A neviem, čo som ešte dostala, lebo som dostala aj tento mikrofón s bedňou. Pozrite, dáme hlas. Počujete ma lepšie? Áno. A toto je... Počkaj, dám dole. Aha, toto je... Aha, to bol na Murochode. Nemôžeš ísť na to okno. No čož, toto je na čo? Čo? Keď tam toto je, tak to je... Neviem na čo. Viem určite, že na čo je toto a toto. Toto je, že bude to svietiť. A pekne. Toto. Tak ja sa veľmi teším na budúce Vianoce. Želám vám krásne a šťastné a veselé. A zajtra si nafarbíme vlasy. A môžete ma ešte dneska vidieť v tom pyžame. Dáme si hlas, že ma budete počuť hlasitejšie. Teraz vám asi vybuchne mobil. Toto video robím s mojím novým mobilom, ktorý